Ak hovoríme o nádeji ako o očakávaní splnenia niečoho, tak v istej vekovej kategórii človek očakáva splnenie svojich nejakých bezprostredných túžob alebo čohosi, čo chce dosiahnuť, ale v konečnom dôsledku možno s pribúdajúcim vekom sa moja nádej už upiera k tomu poslednému cieľu človeka, aby pri tejto poslednej skúške človek dobre obstal, a to je vlastne nádej, ktorá dáva zmysel všetkým úspechom i neúspechom, očakávaniam i splneným túžbám aj v tomto každodennom živote. Keď hovoríme o cirkvi alebo o spoločenstve, ktoré môže byť znakom nádeje, stále mám na mysli našu grécko-katolícku cirkev, ktorá v svojich nedávnych dejinách je takým viditeľným znakom naplnenia nádeje. Cirkev, ktorá bola zadúpaná do zeme, zničená a dokázala aj v krátkom období odmeku znovu zrodiť. A dnes je cirkev, ktorá napriek tomu, že nie je veľkou, je cirkev vedomou si svojej zodpovednosti, svojej úlohy v cirkvi, svojej úlohy v spoločnosti, je zdravo seba vedomou, teda vedomou si vlastnej úlohy, ktorú má v tomto čase, na tomto mieste. A to je takisto znak nádeje aj pre tých, ktorí sa môžu cítiť možno marginalizovaní, menší, zašľapaní. A teda aj toto môže byť odkaz našej cirkvi pre našu spoločnosť.